Obedia slnko svieti a tu svetlo svieti tiež. Predstavujem vám skupinu Nezabudka zo Spišskej Novej Vsi a zbytok oni o sebe povedia sami, takže príjemný zážitok, tešíme sa na najbližšiu polhodinku s vami. Stage je váš. Ďakujeme veľmi pekne, Litovský Mikuláš. Takže neviem, akým spôsobom sa to stalo, mne to napadlo až dnes, ale my sme si prvú pesničku zvolili, že zabalíme. Možno to bude veľmi výstižné. Všetci sa tu chcete na niečo tešiť, my teda. Ale skúsime. Takže. Slnko a dá nám, že záleží len, koľko tešiť sa vieš. Hviezdy pohasnú pre radosť spoločnú a vydáme sa na jednu sviesť. Tie hrdinstva v nás, a kdo o nich vie, koľko prešiel si a pod stromom spal. Zabalíme, veci si zabalíme a vydáme sa zastaviť čas. Oheň má takú chuť, ako si pamätáš, skôr než si mal o meter viac. A gitary zvuk a po láske chuť a vedieť, čo je slovo kamarát. Zasa nadýchneš viac, keď príde ten čas, pod oknom zahúka nedviedú vlak. Zabalíme, veci si zabalíme a vydáme sa zastaviť čas. Zasa nadýchneš viac, keď príde ten čas, pod oknom zahúka nedviedú vlak. Zabalíme, veci si zabalíme a vydáme sa zastaviť čas. Tie hrdinstva nás, a kdo o nich vie, koľko prešiel si a pod stromom spal. Zabalíme, veci si zabalíme a vydáme sa zastaviť čas. Ďakujem. Ja by som ešte svoj hlas poprosil troška, keby mohol ísť vyššie. No a ďalšia pesnička sa volá Pôjdeme, čo je Pozabalíme, pôjdeme. Tiež príznačná pesnička. Malo byť na koniec, ne? Kto to dal do kopírana? Ja nie. Ja som chcel, aby sme sem šli. Je to dobré trápiť sa tým ďalej. Nebo si oči vyplakal za nás dvoch. Vymletý ako cesta po prívale čakám na tiché kroky tvojich nôh. Ach, láska, iba cesty, kamenné, hľadáme vás vo svojom mene. Lístím bries. Ako by zo mňa všetko odnieslo, tak prázdno po tebe je
je dnes, a tak sa mi žiada miesto planých slov. A láska iba cesty kamenné, kamenné, hľadám vás vo svojom mene. Tvárička zamyslenej, zamyslenej. A na nič sa ťa pritom nepýtať. Tušiac, že mlčať nie je menej, nie je menej, než roky opakovať, ako ťa mám rád. Cesty kamenné, kamenné, hľadám vás vo svojom mene. Budíme celkom dobrá, pretože už sme to zabalili, už sme išli a ďalšia skladba je Ty a ja. Ďakujeme ešte troška k tomu asi, prečo to hovorím iba ja, povedzaj ty niečo. Aha, dobre, ja by som ešte poprosil trošku mikrofón viacej do posluchu. Nie, to sme mysleli zrovna. No ale je to taký technický trošku detail. Ja som chcel povedať, že troška vysvetliť, že ako sme sa tu ocitli. No tak prišli sme sem autom, no tak čo? Že skupina Mince vo Fontáne sú naši dlhodobí priatelia, pretože si myslím, že takí blázni, Slovensko je malé na to, aby takí blázni na seba nenarazili.
tak sa poznáme už roky. My sme podobne robili podobné veci ako oni teraz tu. Pozývali sme ich sem. Raz, dva, no už lepšie. No. A oni teraz pozvali nás. My sme veľmi poctení týmto, že sme sa tu ocitli a sme aj poctení tým, že ich dlhodobý bas-gitarista teraz pôsobí s nami, je to Rado Kaplan. A pokračujeme pesničku už. Aha, viem. Dnes. Problémov ťa rozbolí hlava, nad všetkým mávne rukou. Čaká ťa nádherný svet, kus oblohy slnko s lúkou. Z tých problémov ťa rozbolí hlava, zas hlúpe dopredu sa tlačí. Keď všetko prasne povie, panstvo ja padám a za účet nemá kto platiť. Na večer si rozložím spacák z rána, možno, že správne vravíš o tom potom dnes nám krásne je. Čo z toho máš? Stále sa mi smeješ, keď vidíš moje čelo zachmúrené. Do kopcov pýtaš sa, či to nechcem vzdať. To nie, ja mám kopce rád. Na večer si rozložím spacák z rána, možno, že správne vravíš o tom potom dnes nám krásne je. Na večer si rozložím spacák z rána, možno, že správne vravíš o tom potom dnes nám krásne je. No, tak aj ja poviem zo pár slov, ale to len k tej ďalšej pesničke, ktorú sme si pripravili a ktorú sme takto nejak naskúšali. A vlastne je o tom, že ak sa ti niečo nevydarí, tak si povieš to nič. Ale si všímaj a vnímaj, že spravodlivý čas i k tebe
Ďakujeme pekne za neutíchajúci potlesk. Ale utichol, dobre. A my na konci. Dobre, lebo môžeme hrať ďalej. No, niečo o svete. Zahráme niečo o svete a o Šašovskom podhradí. Ja som si dlhodobo myslel, že tá pesnička sa volá Šašovské podhradie. A na konci amen. No a už to bude len horšie. Poďalšie to sa dalo a teraz už. Pretože ďalšia pieseň je Jeseň. Nie, to som sa sekol, to ešte by malo výsť. Nocná viečka, z krásnych chvíľ len spomienka na ten zvláštny letný čas, na tú lanie polúka, čo potom, keď deň sa kráti, odlietajú sťahovaví vtáci, ticho lesa lístne spadne, úsok odtiaľ slnko zájde, čo potom